Prečo potrebujete v hokeji zmysel pre humor? Pripravení na smiech? Tak poďme na to. Prečo sú hokejové ihriská vždy okrúhle? Pretože keby mali 90 stupňové uhly, ľad by sa roztopil. Prečo si hokejista priniesol na zápas šnúrku, keby potreboval zviazať skóre? Ako nazveš hokejistu, ktorý rád kreslí? Ceruskáš. Prečo hokejisti neradi rozprávajú vtipy na ľade? Pretože sa vždy nakoniec rozosmejú. A tu je klasika. Prečo sa Strašiak stal skvelým hokejistom? Pretože bol na svojom poli vynikajúci. Myslíte si, že to dokážete prekonať? Napíšte svoj najlepší hokejový vtip do komentárov. A nezabudnite, držte hokejku na ľade. Vidíme sa na budúce.